Dobrý deň, tu je demo verzia váhy, ktorú by ste potrebovali na váženie u vás v prevádzke, čiže zapíname váhu s tlačením tlačidla, váha sa naštartuje, ako vidíte na indikátor váhy sú pripojené dve rôzne plošinky, jedna je s váživosťou 30 000 gramov, samozrejme tieto to nie sú, to sú iba demo plošinky. Druhá je s váživosťou 600 1500 gramov, ktoré má dvojitý dielik 0,2-0,5 gramov. Nabehne nám táto základná obrazovka a môžeme si ísť ukázať, čo to dokáže. Potrebujeme si najprv navoliť nejaké ingrediencie, čiže touto šipečkou, ktorá sa môže dať na heslo alebo bez hesla, to už záleží na vás, hej. Tým, že teda operátor, keď to stlačí, tak ho vyzve na zadanie hesla. Je to pre ochranu toho, aby sa tie receptúry alebo ingrediencie zbytočne nezmazali nejakým nepovoleným zásahom. Volíme si ingrediencie, kde už ja mám konkrétne navolené sušené vajcia, černé korenie, nové korenie, zázvor a tak ďalej. Po kliknutí môžem samozrejme pridávať tlačidlom New. Ak si otvorím sušené vajcia, tu si môžem napísať, že akú má toleranciu. Tolerancia je dobrá na to, že ak nechcete vážiť úplne presne na gram, lebo tie sušené vajcia tam idú v hmotnosti 5000 gramov napríklad a nechcete sa s tým ako keby bábrať v tom zmysle, že či to bude mať 4999 alebo 5001, pretože vtedy je to potrebné pracnejšie odoberať alebo pridávať, tak sa tam nastaví tolerancia napríklad 5 gramov alebo 10 gramov, pretože to tej receptúre vo všeobecnosti možno neublíži, možno ublíži, neviem. To už si navolíte vy, tak tu si tú toleranciu zadáte. A pri vážení, ak ste v tolerancii, tak vás pustí na ďalšiu ingredienciu. Ak však nie ste v tolerancii, tak vám vypíše, že hmotnosť nie je v tolerancii a tým pádom ju potrebujete dostať do tej potrebnej tolerancie, až následne vás pustí vážiť ďalšiu ingredienciu. Hej. To sú teda ingrediencie, následne sú tam receptúry. Receptúra sa skladá, môžeme si vytvoriť novú, ktorú napíšeme, že to bude receptúra 2 alebo iba receptúra a tu mám aktivity. Aktivity znamená teda ingrediencie a toto je cieľová hmotnosť, ktorú potrebujem. V tejto aktivite prvej si zadám napríklad teraz zázvor, v druhej si zadám muškátový orech a v tretej si zadám kari. Cieľová hmotnosť zázvoru bude 1 kg, muškátový kvet 200 g a kari bude 20 g. Takto som si vytvoril jednoducho receptúru, ktorú si môžem na úvodnej obrazovke teraz aj zvoliť. Receptúra, štart, zázvor 1000 g. A váhe 2, pardon. Takto. To je potrebné si uvedomiť, že na ktorej váhe potrebujeme vážiť či jednotka alebo dvojka. 200 g muškatového kvetu, tiež na váhe 2. 20 g kari, taktiež na váhe 2. To váženie funguje následujúcim spôsobom. V poli receptúra si zvolíte receptúru, ktorú máte zadanú v databáze. Ja tu mám test a supernátierku, volím si supernátierku, pri ktorej mi ukáže na základe toho, aké produkty som si navolil a v akých gramážach, aká je výsledná suma celej tej receptúry, respektíve výsledná hmotnosť. Na začatie dávkovania stlačím tlačidlo Štart a v tomto poli mi ukáže, akú ingredienciu aktuálne mám vážiť a v akej hmotnosti ju potrebujem. Takže položím si, dôležité dodať, je to na váhe číslo 1, hej, to si treba uvedomiť, váhy sa následne potom môžu označiť, aby to bolo pre obsluhu jednoduchšie, čiže na váhu číslo 1 pokladám sušené vajcia, improvizované, ako náhle to mám, prebehne mi progress bar do 100%, hej, a ako náhle mám hmotnosť ustalenú, stlačím štart. Následne si odo mňa vybíta čierne korenie 500 g, vidím, že to ešte na váženie nemám. Položím 500 g, stále je to na váhe číslo 1. Tlačím štart. Následne si odo mňa vypýta nové korenie o hmotnosti 200 g. Priložím, tlačím štart. Následne ten zázvor.
tlačím štart, muškátový orech, muškátový kvet, nakoniec kari. A po navážení poslednej ingrediencie sa mi vytlačí etiketa sumárna, na ktorej mám napísané všetky položky, ktoré som tlačil, je tam dátum, čas, receptúra, ingrediencia použitá a navážená hmotnosť. Tu máme ešte chybičku v tých sušených vajciach a čiernom korení, že tam nám nedalo 10 čiarku, ale to je detail, ktorý opravíme. Ešte stojí za zmienku možno funkcia cyklov. Keď viete, že potrebujete navážiť konkrétnu receptúru, vymyslím si 25x25 vriec sáčkov, tak tu si zvolíte 25 krát a začnete celý proces dávkovania. Ako náhle sa prvá receptúra dokončí, tak sa tu za tým lomitkom objaví jednotka a to viete, že to je vlastne aktuálny, koľko ich máte hotových a toto koľko je celkovo. Takže sa to vlastne pripočítava a viete, koľko vriec máte navážených. Na tú etiketu my vieme vyviesť čokoľvek potrebujete. Tu ešte pribudne tlačidlo, opakované tlače. Niekedy sa stane, že pri odlepovaní etikety sa tá etiketa roztrhne, čiže opakovaná tlač spraví to, že vytlačí novú etiketu, ktorá bola posledná vytlačená. A to by malo byť asi všetko. Taký deň.